Vítajte pri počúvaní zápisníka Klubu knihomilov. O zápis do Klubu knihomilov sa tentoraz postará učiteľ, mentor, coach, lektor, spoluzakladateľ školy Félix, bývalý reprezentant, medzinárodný rozhodca a tréner v šerme, no a v neposlednom rade, a teda pre nás v prvom rade spisovateľ, autor knihy Tukan, ktorý túžil letieť. Dávid Králik. Na obale knihy nájdete túto charakteristiku. Človek čaká príbeh o tukanovi a zistí, že je to príbeh o ňom. Človek čaká, že je to text pre deti a pritom je to text pre všetkých. Človek čaká, že to bude milý a dobrodružný príbeh a ono je to tak. Ešte viac je to však príbeh, ktorý ide do špiku. Kosti, duše, ducha, srdca. Osloví presne tam, kde treba. Nie univerzálne, nie staticky. Je to príbeh, ktorý vyvoláva silné pocity. Príbeh, pri ktorého preciťovaní je človek autentickejší vo vzťahu k sebe. Tak poďme sa o tejto knihe dozvedieť viac. Jej súčasťou je aj, ja to nazvem pohľadnica, ale je to také celoživotné menu s otázkami, ktoré stoja za to, aby sme sa trošku zamysleli a prehodnotili svoj život. My tak urobíme v nasledujúcich minútach, trošku si aj zaspievame a môžeme prisľúbiť, že Dávid o sebe všeličo zaujímavé prezradí. Do pralesa pozýva Martina a Ester. Tak sedíme pri tvojej knihe, krásna farebná kniha, ktorú ti ilustrovala Barbora Repková a chceme sa porozprávať o tom, ako vôbec tukan prišiel na svet. A ja začnem tak dospelácky, pretože keď som čítala tvoju knihu, tak som premýšľala, prečo tukan a prečo také exotické prostredie. A mala som také dve asociácie. U nás doma bol tukan nadávka. A rozmýšľala som, ako to bolo u vás doma. Prečo tukan? No, takto, že u nás doma tukan nebol vôbec a že prečo tukan? To je zaujímavé je to, že on vlastne prišiel tak ako keby náhodou, že bol som v lese a ja občas chodím na také ozdravné pobyty, že prídem do lesa, nemám tam nič, len tak nejak chodím po lese a tak rozmýšľam a vtedy sa tak zrodil nápad, že nejakú rozprávku napísať a tukan sa mi vynoril v hlave ako také, že krásne farebné zviera, čiže vlastne bolo to také ako prvé veľmi by som povedal, že povrchné rozhodnutie. Paradoxne oproti tej knižke, ktorá mi príde veľmi hlboká, že ten hlavný hrdina prišiel len na základe nejakého vizuálneho vnemu, ktorý sa mi vybavil, keď som tak nejak pobehoval po tom lese. No. Poďme spoznať tých tvojich tukanov. Pre mňa je to tiež príjemná asociácia. Nemala som doma tukana, ale my sme si medzi súrodencami hovorili, ty si taký tukan. A neviem, prečo sme si vybrali tiež tukana. Je to milý operenec. Dostaneme sa hádam k tomu, ako učíš pri tej príležitosti deti aj lietať. Je to silný, je to krásny príbeh. Dlho sa rodil, dlho sa písal tukan? Práve, že on vznikol úplne tak, ja poviem tú genézu, teda, že v tom lese prišiel ten obraz a tak, jak som pobehoval po lese, tak sa mi začal rozvíjať ten príbeh. A potom, keď som sa vrátil, tak som bol vlastne, išiel som za mamou do Južných Čiech, lebo sme mali zdravotne ako také náročné obdobie. A keď sme sedeli pred ambulanciou onkologa, tak, a bolo to veľmi dlho, sme čakali, no tak som vytiaľ počítač a začal som písať. Ak si to dobre pamätám, tak ten príbeh som písal 2 týždne, čo je extrémne krátko, ale samotná knižka vyšla zhruba o pol roka. A teda, že tam bolo ešte množstvo takých postúprav. A zaujímavé možno v tom písaní aj to, že to, čo vzniklo v lese, bolo povedzme, že prvých 10 kapitol v hlave, ale ja potom keďže som si vravel, že tak deti si zaslúžia, aby to bola naozaj aj realita, tak som si začal čítať o tukanoch a ja som narazil na skutočný príbeh tukana. Myslím, že v roku 2015. A že ten skutočný príbeh som potom zakomponoval do toho môjho, čiže od nejakej 11. do 14. kapitoly sa tam dostal skutočný príbeh a potom som to zase premostil naspäť do tej fantázie. Ale teda, že tá odpoveď, že samotné napísanie boli 2 týždne a potom možno pol roka ešte úprav, a teraz nemyslím len, že takých nejakých jednoduchých textových, ale skôr aj sme tam doplňali nejaké veci tak pocitovo. No. Tam ťa chytíme za slovíčko, keď si spoznal aj skutočný príbeh tukana. To už nechám priestor pre Esterku, lebo to bolo niečo, nad čím sme uvažovali aj my dve, keď sme tvoju knihu čítali. No, že ten príbeh tukana, viem, že to bol skutočný zážitok, ale z ktorého pohľadu, že či to bol tukan hlavná postava, alebo jeho brat, alebo kto to bol?
tá hlavná postava, ten Grécia, to je reálny tukan. Ináč, že musím sa pochváliť, že ja sa chystám sa ísť pozrieť za ním na Kostariku, lebo on ešte stále žije, aj keď v tej knižke teda to dopadlo trošku ešte inakšie, tak reálne toho tukana možno stretnúť aj v tej stanici záchrannej. Takže že ten hlavný hrdina je vlastne reálny tukan. Mnohé z tých príbehov asi sa mu nestalo. Neviem, či mal brata, to sa ho musím opýtať, až ho stretnem. Čo sa stalo, bolo to tá situácia s tými chuligánmi, ktorých stretol. Aj neviem, či mám prezrádzať. Hej. Akurát premýšľam nad tým, do akej miery prezradíme, ale tak už sme asi veľa naznačili. Čiže tá kostra toho príbehu, ten tukan a jeho osud, ktorý sa stal v knihe, je skutočný a ty si ho prepojil s nejakým svojim osobným zážitkom? V podstate je to tak, že oni všetky tie zážitky, ktoré tie tukany zažívajú, sú moje zážitky. A je tam jeden... Keď som hovoril, že od tej 11. po 14. kapitolu, tak tam je jeden ako keby z tých zážitkov je taký, ktorý je reálny. Ale v podstate je tam množstvo príbehov, ktoré som zažil a že keď by som to mal tak povedať, tak ja som vlastne ako keby zistil, že som povkladal do rôznych postav nejaké rôzne svoje príbehy, ktoré som zažil. Tak môžem skúsiť príklad. Skúsime príklad? Neprezradíme veľa, ale skúsme teda príklad. Tak je tam ako keby jedna z tých ďalších postav, si spomína, ako mu kamaráti v detstve robili akože nejakú neplechu a tak. A to je príbeh, ktorý som ja zažil a myslím, že to je jedna z tých vecí, ktoré deti dosť šokujú, že ten príbeh ja som zažil, ale ja som bol jeden z tých detí, ktoré vyvádzali alebo ktoré robili tú neplechu tomu kamarátovi. A že veľmi silno to vo mne zostalo. A keď sa teraz aj s deťmi na tých besedách rozprávam, že čím to je, že teraz taký nie som, že teraz skôr sa snažím pomôcť, keď niekto potrebuje, tak je to asi tým, že som v medzičase objavil nejaké svoje dary a tým pádom môžem žiť život, ktorý chcem a môžem byť sám sebou. Hej? Čo ako ten malý chlapec som asi pre mňa bolo pohodlnejšie, jednoduchšie, bezpečnejšie pridať sa na stranu väčšiny. Tak to je jeden taký príklad. Ale toto sa netýkalo hlavného hrdinu. Hej? Ale takto sú tam povkladané tie príbehy. Mne sa tá mozaika už poskladala, myslím, že deťom sa poskladá, keď si to prečítajú a myslím, že sme aj z teba dostali to, čo som chcela vedieť a čo som potrebovala počuť, ktorý z tých príbehov je aj tvoj. No, keďže to bol tvoj skutočný zážitok, tak ako sa ti to písalo? Ľahšie, ťažšie, alebo normálne, alebo... Bolo ľahké sa k tomu priznať? No ja som pri písaní som sa k tomu nepriznal, hej, ale potom už pri tých prvých besedách som si uvedomil, že vzhľadom na to, že to je práve tento príbeh čítam deťom počas besedy, no tak som si uvedomil, že je dôležité to povedať. Hej? A ináč je to také, že dosť vidím, tie deti sú prekvapené, že učitelia im asi často nezdieľajú, že no takto som sa blbo zachoval, hej? Lebo som sa blbo zachoval, to je pravda. A čo sa týka písania, že bolo to ľahko napísať, preto som to asi aj napísal tak rýchlo, ale odžil som si to, hej, že mne tam bolo niekedy, že ako keby vnútorne som sa cítil ťažko, že napísať to bolo ľahké, ale ja som to musel odžiť, vlastne všetky tie príbehy na novo. Taký vyčerpaný som bol, ale išlo to ľahko písať. Ako ti napadli všetky tie mená z tej knihy, lebo sú to také zaujímavé, zvláštne mená, ktoré som v živote nepočula niektoré? Tak ako som spomínal, že Grécia je reálne meno, a je to vlastne jediné reálne meno a tie ostatné mená, hľadal som, že aké mená sa v tej Strednej Amerike používajú, ale rodičov Grécia som vlastne pomenoval tak, aby to dávalo zmysel, lebo oni keď vytvárali mená pre svoje deti, tak ich vytvorili zložením zo svojich mien. Čiže tam som rozmýšľal, že ako sa musia volať rodičia, aby ich deti sme vedeli poskladať. Čiže otec Grécia sa volá Grek, a mama sa volá Chiara, ale píše sa Ciara. A tí rodičia sa vlastne rozhodli, že dajú svojim deťom meno. Teraz to hovorím tak zložito, že ani ja nerozumiem tej odpovedi, takže vôbec to nevadí, keď ty nerozumieš. Ale tí rodičia vlastne sa rozhodli, že dajú tým deťom mená tak, aby si ich poskladali zo svojich. Čiže Grek dal Gre a Chiara, teda Ciara, dala to Cia. Čiže vznikol Grécia. A potom ten druhý brat sa volá Reg, čiže R a G. Čiže je tam od Grega, je tam to G. No nič, je to zložité. Ale víš čo, áno, už teraz aj ja tomu rozumiem, lebo my sme stále, že prečo je Grécia chlapec, ale rozumieme, ako sa poskladalo meno. Ale mám ešte jednu vec, teraz som si uvedomil, že nie som si úplne istý, že či je Grécia.
Ale narazili sme na takú slovenčinovú, že keď sa robili korektúry, tak tam zrazu v nejakom bode prišlo vydavateľstvo zdesené, že lebo my sme dávali, že pozdravuj Grécia, akože koho čoho. A narazili sme na to, že podľa pravopisu slovenského jazyka to má byť pozdravuj Gréciu, čo zaznelo tak, že to meno nám narobilo veľa starosti, ale ja som hovoril, že už keď je to ako keby reálny Tukan, tak to nemeňme, ale že toto potom v celej knihe sme prepisovali, lebo to skloňovanie v tom genitíve, či je to pozdravuj koho, čoho, Grécia alebo Gréciu, takže sme to potom upravovali. Takže tie mená som tam zmrvil veľmi. Vyhral si sa s menami, a keď si naznačil a hovoril si o tom, ktorá tá časť toho príbehu je tvoja osobná a čo si povedal nahlas a že si to povedal nahlas vlastne, keď si besedoval s deťmi, tak je zrejme a jasné, že s tou knihou chodíš veľa medzi deti. Spomínal si, že minimálne 1000 detí sa už stretlo s Tukanom, čo je naozaj pekné číslo. Ako vyzerá tvoje stretnutie s Tukanom? Teda stretnutie detí s tvojim Tukanom, tak? Prídem do školy. Prezujem sa. Aha. Údajne som jediný spisovateľ, ktorý sa prezúva pri vstupe do školy. A beseda začína tým, že je tam niekde premietaný kostarický prales, do toho je taká hudba s tými pánovými flautami a do toho vlastne prečítam ten nie, začíname učiteľsky. Najskôr poviem, čo je cieľ besedy a plus, čo tam zažijú a potom sa spustí ten obraz krásny a zvuk do toho a do toho prečítam ten príbeh. A pozdielam im, že aj my učitelia sme narobili kopec ako keby dobrých vecí, aj tých blbých vecí. A potom pracujú deti s takým v tej knižke vložené také tukanie menu z reštaurácie v srdci pralese, kde je to o tom, koho som potešil, alebo čo by som chcel dnes vyskúšať, čo sa chcem naučiť a tak. Čiže je to taká sebarozvojová vec. Tam chodia deti po triede a vzájomne sa zhovárajú. Potom tam máme čas, kde skladáme tukanov z papiera a vyfarbujeme si ich a potom máme čas, kde im zaspievam jednu vlastne pieseň, keďže by to mal byť film, tak už som začal trošku tvoriť aj pieseň, tu hrávame s kapelou, tú pieseň volá sa Ty a ja. Počas tej piesne vlastne deti hráme také nejaké že sochy, aby tam bol trošku pohyb. No a celé to zakončujeme takým, že lietame a na to som si kúpil špeciálne takú plachtu požiarnickú v Břeclavi. No a tú plachtu vlastne všetci držíme a tam zhora potom vždy jeden člen triedy zlietne, niekedy aj učitelia sa nechajú prehovoriť a celkovo ako keby aj v tej reflexii sa snažím potom s deťmi hovoriť o tom, že kniha není len vedieť perfektne prečítať tie písmená, ale že je to ten zážitok, že vlastne nechať ako keby tú hlavu, aby tam doplnila tie veci, že tá fantázia, aby tam doplnila hudbu, aby tam doplnila vzduch a svišťanie toho vzduchu okolo uši a vyrábanie, šušťanie papiera, keď vyrábam tú kamna. Čiže tá beseda je postavená tak, aby som motivoval deti k čítaniu, lebo ja sa musím priznať, že ja som nečítal. Ja som do svojej dospelosti prečítal 3 knihy a písal som diktáty s 15 chybami ešte na vysokej škole. Veľkým veciam sa priznávaš, David. Učiteľ, spisovateľ. Ty máš kapelu? Jedna z tých vecí, ktoré som si vysnívala kedy dávno, bolo, že založiť kapelu, alebo teda dať dokopy nejakú kapelu a podarilo sa nám dať sa dokopy a sme začali trošku hrávať, teraz sme mali nejakú odmlku a máme podľa mňa, že veľmi pekné pesničky s veľmi peknými textami aj hudobne. Zatiaľ si myslím, že nie sme ešte hudobne tak zohratí a ani vyhratí, že ešte tam chýba nejaká profesionalita. Nejaké koncertiky sme odohrali, ale skôr je to na takej, by som povedal, amatérskej úrovni, ale tie skladby sú krásne, no. Ako sa volá tá kapela? Aha, kapela, to je teda táto Esterka. Kapela sa volá 6. deň. A viem aj povedať prečo. Lebo keď som bol minulý rok v tom lese, tak bol som tam ako keby 10 dní, z toho posledné 3 dní tam prišla už aj partia, čo chodievame na S tebou mne baví sviet, také, že s deťmi od 2 rokov vlastne tam chodia tie naše deti, už teraz sú veľké. No a ja som prvých 7 dní som tam bol sám. A nemal som nič, teda nemal som ani mobil, ani knižku, ani nič, že by som tam niečo robil, lebo som chcel byť sám so sebou presne, tak nejak sa pozrieť na seba a rozmýšľať, kto som vlastne. Prvé dni boli
ťažké a nevedel som zastať. Chodil som po lese, jak taký tiger a 6. deň nastal taký deň, že som sa tak upokojil a zostal som stáť a vznikla aj taká jedna pesnička, ktorú vlastne sme odtedy začali hrávať, takže 6. deň preto, lebo prišiel pokoj na 6. deň. Prídeš na besedu tam, kde ťa pozvú, respektíve kde robíš besedy, keď už 1000 detí sa s tvojim tukanom stretlo? Je to tak, že sa mi ozývajú školy a tak akože mám teraz, taká aktuálna výzva bude, že chcel by som ísť skúsiť besedu aj do školy pre slabozraké a nevidiace detičky. Mám jednu pozvánku ísť urobiť besedu do väzenia a do tej najťažšej skupiny, takže to ešte mám také, premýšľam nad tým, že ako to uchopiť, lebo to ešte som nezažil nikdy, takže nemám úplne predstavu o tom. A potom mám ešte zo špeciálnej školy. Čiže teraz budú aj 3 také ako keby inakšie, nenazvem to, že skupiny detí, lebo to nie sú už len deti, ale vo väčšine prípadov je to tak, že sa ozve škola, že má záujem a prídem a mal som také, že treba 3-4 školy aj za týždeň som takto spravil. A je to, že prídem a spravím niekedy aj, že 8 hodín v kuse. Jedna trieda za druhou a s každou niečo iné zažijeme. Máš nejaké ďalšie plány s knihou o Tukanovi? Mám plány, aj ich teda realizujem, že jedna vec je, že teraz už ju prekladáme do češtiny a od októbra by som mal chodiť aj po českých školách s tou knižkou. Zároveň nejakú časť do španielčiny, lebo v januári by som sa chcel ísť pozrieť teda na tú Kostariku a navštíviť toho tukana a povedať mu, že toto sa stalo, že takýto príbeh, ten jeho, že už je aj v rozprávke. Zároveň, keď som ten príbeh prečítal, tak ma to tak ako keby dostalo, že som si hovoril, že to by bola tak krásna rozprávka filmová, že sa chcem o to pokúsiť, aj keď vraj je to minimálna šanca na úspech, ale skúsiť to musíme. A aj som rozmýšľal nad pokračovaním, aj som sa o niečo pokúsil a ešte to nejde. A plánov máš dosť, stačí toto, čo máš. Tak si skúsme niečo aj pustiť, nejakú malú ukážku. David ponúkol aj teda malú ochutnávku a malú ukážku, tak skúsme o tej kapele, vašej kapele, nie len hovoriť, ale skúsme si niečo aj vypočuť. Fotka, čo vklzla medzi prsty. Čas, ktorý nevrátiš. Moment, čo má ťa v hrsti. Kým spíš. Vybledli farby, kontrast chýba. Myšlienky skryté v tme. Ak sa dá do batohu, nádej pribaľ. Kým tu sme trasu, mám dlane plné smútku. V každej z nich zahr spomienok. V nádeji čakám na dokrútku. Kalendár píše ďalší rok. Kalendár píše ďalší rok. Tak to bol 6. deň, v ktorom má prsty aj David Králik, s ktorým hovoríme dnes o knihe Tukan, ktorý túžil letieť. Rozmýšľam nad tým, že uchopiť túto knihu pre tých, čo žijú a sú zavretí vo väzení, bude asi veľká výzva. Na to som úprimne veľmi zvedavá, ale možno ešte viac i na to, ako to uchopíš pri ostatných deťoch, ktoré majú krásnu predstavivosť. A keď som ťa tak počúvala a čítala tú knihu, rozmýšľala som nad tým, ty si chcel vedieť niekedy lietať? Ja odjak živa. Aj mám mám niekoľko takých snov, že čo by som tam v tom Tukaňom menu je otázka, že čo by si chcel vyskúšať. A ja mám niekoľko vecí. Jedna vec je, že chcel by som skúsiť chodiť po tých rozžeravených kameňoch. Neviem, jak sa to volá, ale viem, že sa to robí. A potom druhé, čo by som chcel, určite by som chcel lietať, ale nemyslím v lietadle, to už som veľakrát absolvoval, ale že lietať buď na nejakom rogale, alebo paragliding, alebo aj s padákom zoskočiť, niečo také ako keby letecké, to ma láka veľmi.
lebo ja chcem tiež vedieť lietať a veterný tunel je taký, že nemusím skákať z lietadla, ani nemusím byť taký, že ten veterný tunel mi príde taký zaujímavý. Že nemusím mať nič na sebe, iba ten taký ochranný oblek a môžem tam lietať, môžem robiť čokoľvek a keď skáčem z toho lietadla alebo niečo také, tak musím mať niečo na sebe a nemôžem tam robiť salta vo vzduchu. Tak veterný tunel, alebo ale aj tuleň by mohol byť, hej, že to je zase inakšia disciplína. No dobre, ale ty si chcela niečo vyskúšať, nie? Máme pre tebou tvoje celoživotné menu, ktoré si vložil do tukana a Ester sa ma to pravidelne pýta. Vyber si, či chceš ranné, či večerné menu. Dobre, tak aj otázka pre teba. Môžeme položiť niekoľko otázok a keď áno, z ranného či z večerného? Čo ti viac chutí? Keď si môžem vybrať, tak teraz, aj keď je teda čas obedný, takže ešte stále mám také, že ešte mám pred sebou pol dňa, ešte môžem veľa vecí podniknúť, čiže ja by som volil teraz ranné menu. Ak by sme sa stretávali na večeri, tak potom večerné, ale teraz radšej to ranné, aby som si dal nejakú peknú výzvu na dnešok ešte. Ktoré otázky teba tak najviac oslovili, Ester? Ktoré by sme sa spýtali Davida? Čo sa naučíš len tak sám pre seba? Dobre, tak mám teraz dve také výzvy. Jedna, čo sa chcem určite naučiť, je malovať, lebo ja mám že veľa obrazov mám aj v tých knižkách, ako keby ja si to predstavujem, hej, že jak tam ten Ramón cvičil v tom pralese a teraz ten záber na ten, a chcel by som to vedieť nakresliť a neviem to nakresliť, lebo ja kreslím strašne škaredo zatiaľ ešte, takže malovať. A druhý by som sa chcel naučiť písať scenáre, lebo vraj je to akože úplne inakšie ako napísať knihu, ale láka ma to. Čiže chcel by som si teraz prečítať nejaký scenár a chcem sa to naučiť. To je taká moja výzva na tento rok. No. Komu by si chcel niekedy pomôcť, alebo komu by si pomohol, ako a kde a tak? Dobre, to si vybrala najťažšiu otázku. Dobre, tak komu pomôžem? Počas besied určite, že jedna z tých vecí je, že aby tam čo najviac detí objavilo nejakú svoju výnimočnosť, lebo vlastne aj tá knižka je o tom, že každý z nás je iný a výnimočný a zaujímavý. Je dôležité to nájsť. Ešte na chvíľku poviem k tej knižke, že tam vlastne hlavný hrdina má príliš veľký zobák, ale má potom priateľa Ramóna, ktorý má naopak príliš malý zobák a každý z nich ale objavil v tom svoj dar. Tak dávam si taký záväzok, môžeme sa o rok porozprávať, ak sa mi to podarilo, že pomáhať tým deťom, ktoré stretím na tých besedách a možno aj dospelým, lebo aj my dospelí potrebujeme veriť. A tak, aby objavovali svoj nejaký dar, či veľký zobák alebo malý zobák, a aby začali veriť v seba. To by som chcel. A keď sa to podarí aspoň u jednoho človeka, tak už to budem považovať za úspech. Ale keby sa to podarilo, že u 1000, tak aj to je dobre. Môžem si vybrať aj ja otázky z tvojho celoživotného menu. Veľmi ťažko sa mi odpovedalo, lebo som veľmi nad tým aj rozmýšľala, keď sa ma to Esterka pýta. V čom som jedinečná, v čom som výnimočná a v čom som iná ako ostatní. Ja som dlho rozmýšľala, v čom som jedinečná, aj v čom som výnimočná. Ako to máš ty? No pozerám, že vy ste silná zostava obidve, lebo dve najťažšie otázky ste vybrali, ale dobre. Tak dobre, myslím, že jedna vec je, že dokážem veľmi ľahko a rýchlo zareagovať na zmenenú situáciu, že čokoľvek, čo sa udeje, tak veľmi rýchlo mi nabiehajú nejaké nápady a niekedy aj také, že veľmi jednoduché. A čo mám ako keby veľký dar, že ja nevidím ani ľudí, ani veci tak, ako sú, ale ja vidím, že ako by mohli byť. A je to, že tým pádom som oveľa taký, že ma to tak drží tak veselého, lebo ja keď vidím tých žiakov, a to je ináč sranda, že toto mi napísali, keď som odchádzal, keď som sa lúčil s tou triedou, ktorú som mal ako triedny, tak mi to tam niektorí napísali, že čo sa im páčilo bolo, že ja som v nich veril a videl som už tú lepšiu verziu ich, do ktorej môžu dorásť, aj keď tam ešte nie sú. Tak to si myslím, že tam mám, no, že možno, že to nie je dobrá vlastnosť, to neviem, ale že mám sa s tým dobre a mám pocit, že to aj tým ľuďom prospieva, lebo zrazu vidia, že kým sa môžu stať, nie kým sú, no.
Ja viem, že možno ťažké otázky, ale ja som prišla napríklad pri týchto otázkach na to, že samu seba si málo chválim a viem sa tak samu seba, lebo som to brala tak, že prečo by som sa mala chváliť, v čom som jedinečná, v čom som výnimočná, a nie je to chvála. Je to dôvod na zastavenie sa, rozmýšľanie nad tým, v čom som jedinečná, v čom som výnimočná. A to sa dostávame aj k tomu, že tá kniha teda vonkoncom nie je len pre deti. My sme ju čítali celá rodina. Ja som chcela len k tomu menu dodať, že pri tom celoživotnom menu som mala taký pocit, keď som si ho prvýkrát prečítala, že samu seba nepoznám až tak dobre ako niekoho iného, že keď som nad tým sa zamýšľala, tak vôbec som nevedela, v čom som jedinečná, v čom som výnimočná alebo iná ako ostatní. Že napríklad o mojom spolužiakovi by som to vedela povedať, ale o sebe by som to nevedela povedať. Wow, tak to bol veľmi pekný postreh. Ja som to brala tak, že prečo by som sa mala chváliť, ale je fakt pravda, že asi som tiež mala veľký problém viac poznať seba. Teba som vedela pochváliť. My sme to tak... Ja som že keď na teba pozerám, že mne hneď by bežalo, že v čom si ty výnimočná a jedinečná. A je pravda, že človek možno, že... Ale možno je to tým, že vlastne málo kedy sa pozerám takto na seba nejako, hej? Že vidím tých ľudí okolo seba a u nich vlastne vidím, že tento je perfektný, jak mu toto ide ľahko, jak dokáže múdro odpovedať, Esterka na rozdiel odo mňa, hej? Ale že seba vlastne nevidím, lebo ten pohľad je dopredu, nejde smerom na mňa, no. Zápisník klubu knihomilov. S Dávidom Králikom sedíme nad knihou Tukan, ktorý túžil letieť, a ďaleko viac ako ja si na tom nadpise všimla Ester. No, že prečo sú na tom názve zvýraznené ako keby veľkým písmom slova žil a let? Páni, Esterka. Ja mám rád také slovné hračky a odhalila si to, lebo naozaj, že ten pôvodný príbeh bol o tom, že on túžil letieť a zistí, že vlastne ja nemusím letieť vo vzduchu na to, aby som dokázal letieť. Čiže vlastne ako keby, že každý z nás má let a môže lietať iným spôsobom. A ak nemám dar krídel, tak možno nebudem lietať vo vzduchu, ale možno budem lietať iným spôsobom. A ten príbeh sa potom zmenil, čiže on aj naozaj potom vzlietol vďaka niečomu, ale že tá myšlienka bola, že žiť let neznamená, že letím fyzicky, ale že žijem ako keby ten zážitok. Barbora Repková, ktorá ti knihu ilustrovala, stvárnila tvojich tukanov tak, ako si ich predstavoval? Čo si vedel o tukanoch predtým, ako si sa pustil do písania tejto knihy? A v čom ťa prekvapili, keď si o nich niečo naštudoval? Ja som Barborkine kresby videl niekde na internete a keď som to videl, tak si hovorím, že to bolo super, ale teda musím povedať, že ona ilustrovala ešte moju predošlú knižku v Jablku, takú šialenú, kde sa vlastne čitateľ v každej kapitole rozhoduje, kadiaľ chce ísť ďalej, čiže za tie kapitoly násobne, hej, druhé kapitoly sú 2, tretie sú 4, štvrtých kapitol je 8 a tak ďalej, čiže tá knižka tak sa rozrastá. Takže ja som Barborku oslovil ešte s tou predošlou knižkou a už tam by som povedal, že tej knihe dodala dušu a dala jej vlastne ako ešte významne zvýšila ten zážitok z tej knihy. A teda, že keď prejdem naspäť ku Tukanovi, tak že tam by som povedal, že ona ako keby, že úplne to ma vyjadrila presne tak, ako som ich ja videl v tom, že ja to samozrejme vidím len ako písmená, alebo teda respektíve vidím ten obraz, ale neviem to nakresliť. Až tak, ako ona to nakreslila, tak že to úplne kopírovalo moje videnie, ktoré som mal pri tom písaní. Čo si o tukanoch vedel? Čím ťa prekvapili? Ja som vedel len to, že majú veľký zobák a že sú to pekné farebné vtáky. A tam v podstate ako keby v tej knižke aj som dal z tých reálnych vecí, že to, čo je zaujímavé, že napríklad oni majú veľmi zložitý termoregulačný nejaký taký v tom zobáku systém a že preto napríklad musia na noc dať ten zobák pod krídlo, lebo keby nedali, takže by proste mohli narušiť celú, že termoreguláciu tela. A zaujalo ma aj to, jak oni, že
chytia ten plod a vlastne vyhodia a chňapnú. Hej. Aj to, že vlastne neradi lietajú, že oni skôr keď tak len plachtia, hej, alebo sa tak štverajú po tých stromoch. A zistil som, že tak ako to pôsobí, že na prvý pohľad, že je to len pekný farebný vták, tak keď si človek začne o tom čítať, tak vlastne zistí, že každý ten druh je zaujímavý, že ono by sa tá knižka možno dala napísať o ktoromkoľvek zvieratku alebo človeku. A že možno, že to je ten odkaz tej knihy, že tukan mal to šťastie, že bol farebný a preto mi pri behu v lese napadlo, že tak poďme urobiť o tukanovi. Ale možno to mohol byť pokojne vrabec. Debatujeme tu o rôznych témach a táto kniha nás priviedla k tomu, že uvažujeme sami nad sebou, uvažujeme nad všeličím. A zhodli sme sa na tom, že to nie je len kniha pre deti, že to je kniha aj pre dospelákov. A aj pre teba táto kniha je asi niečím špecifická, výnimočná, možno v niečom iná. A ty si použil teda slovo dar. V čím je pre teba táto kniha tým darom a tým niečím? Môžem použiť opäť slova z toho tvojho celoživotného menu. Čím je jedinečná, výnimočná, iná ako možno ostatné? Hej, ja keď som si prvýkrát prečítal tú knihu po sebe, tak ja som zostal sedieť v kresle a proste som nevládal vstať, hej, že tu som si hovoril, že čo to je. A že nedokážem to úplne opísať, hej, ale že tam sa to všetko tak vyskladalo. Tie príbehy ako keby sa poskladali a priniesli rozličné dávky, akože aj emócie, ale aj taký pravdy nejakej. A že ja tú knihu vnímam, že nedokázal by som napísať takúto knihu. A že to vlastne prišlo nejakým spôsobom, ja tomu hovorím, že všehomír, hej, ale že ono to prišlo aj, že som mal ťažké obdobie, hej, že tam v tom lese to je proste týždeň o chlebe a o vode bez ľudí, je tiež taký záhul a plus sme mali strašne ťažké aj s maminou, ktorá medzičasom teda odišla. A tie všetky veci, ktoré boli, tie všetky okolnosti, ktoré boli okolo toho, tak dali ako keby príležitosť vzniknúť knihe. Neviem to ani úplne vyjadriť, ale že tá veľkosť je taká, že ja to vnímam tak, že ja keď tu nebudem, tak tá kniha tu ešte bude. Ešte dlhé roky bude meniť životy ľudí a ja už dávno, už ľudia nebudú vedieť, že som existoval niekedy, ale tá kniha ešte bude meniť životy ľudí. Že to je taká kniha. Tak touto myšlienkou pokojne môžeme aj skončiť. David, ja ti želám aj sestra, aby sa ti tá cesta za tukanom vydarila. Aj ten scenár, nech ti vyjde možno aj ten film, aj tie tvoje sny a veľmi pekne ďakujeme za tento čas strávený s tebou a dúfam, že písať budeš aj naďalej, aj keď to možno nebude tukan. Tak ďakujem veľmi pekne aj ja vám teda prajem, aby ste snívali a lietali a snívali svoje lety. Počúvali ste zápisník klubu knihomilov.